Takže čaute ľudia, moje meno je Milan a toto je už 5. part z hry Minecraft a dneska som sa rozhodol, že si postavíme aj farmičku, tú sľubovanú, ako čo som vždycky sľuboval, a spravíme si aj podlahu konečne, lebo to tu vyzerá ako nejaký koberec, keby som tam mal. A som si spravila aj doly a našiel som železo, tak som si spravila aj kýblik. A môžeme sa pustiť do tej záhradky. Raz, dva, tri, štyri. Okay. Ešte tu. Dobre. A teraz si urobíme iba takto. Škúráme. Túto tú našu hlinu alebo zeminu. A takto. Tak. A tak. No. Dobre, teraz si zase takže vážne. Vidíte, už zase začína tá karma ako v minulom parte. Neviem ako kde som niečo spravil, ale tak. No tak sa mi nedarí, no. Tak, môžeme si spraviť aj s veľmilom. Som si tuto tak pekne pripravil, že čo budeme potrebovať. No. Takto. Spravím si náš prvý chlebík. Takže tak. A ešte tu spravíme jedno. Dobra, môžeme. Tak. A tak, ok. Tak a tuto iba naháť. No, dobra, už som sa zlákol, že prečo mi to tam nedáva tú vodu. Ale dobra, no, už to tam ide dať. Tak. Ojoj, začína noc, pozor. My sa musíme ísť vyspinkať. Zatvoríme dvere, aby nám to tu nefúkalo na kríže. A môžeme spinkať. OK, sme vyspatí. Do nového rána. OK. No, áno. Zase karma. Počítajte, koľkokrát sa mi nebude niečo dariť, áno? Počítajte a môžete mi to napísať aj do komentárov. V pohode. Jaj, dobrá, no, tak si proste toto len tak pre istotu pozbierame semienka. Lebo už nemáme. Jaj. Môžeme ísť aj dneska do jaskyni. Keď nejakú nájdem. Samozrejme. No, jedno semienko. No, zase nešťastie. Zahodím ho. Len si tam pláv. Nech ťa ryby zožerú. No, tak toto je naša farmička. Ešte som si nezabudol spraviť ploty. Tak. Tuto si spravíme. Či vykopeme. Túto tú hlinu. Tak. A ešte, lebo to sa mi nepáči, keď ten fence je spojený s tou hlinou, to sa mi absolútne nepáči. No, bude to tak, no. Dobre. Tak, no vidíš. Hop. Tak. No, tu bude toto. Čo sa bude môcť. No, zase mi. Aha, zase, joj, bože. Ne, áno, nemám ešte ani sekieru. Ty koks, joj, zase karma. Môj život nemá zmysel. Jasné, že má, ale no dobrá, ideme už pod to drevo.
zase lagy. Čakal som. No, dobrá. Hop. Lagy. Nerob mi. Ty kokso. Tuto to už nebude lagovať, lebo to mám asi načítaný chunk, alebo ja neviem. Nejaký proste, tu je dobrá zóna. Nie zo všetkého. Áno, Milanko. Jaj. Tak 12, áno, tak. Okej. Nie. Tu. No. Tak. Joj. No, dobré. No. Tak. Okej. A už iba dostávam. Keď mne toto nebude vychádzať, tak mne šlap trafí. Vidí mi. No, dobre, vyšlo mi. Takto. Ešte ma napadlo od kamaráta, on vždycky stáva farmičku tak, že on tuto si dá takto. A tak. Vidíte? Ale to som dal veľmi... Ja, to je dobré. Takto a proste od neho to mám. Je to fakt dobrý kamarát a tak. Takže tuto si môžeme dať tie trčky. Najprv tu a potom tu. Jeha, Milanko. Logika, level, Milan. Miláko, haha, no. Ja. Ja nemám slov. Ja. Ježiš. No ideme už postavať tu plávajúcu, či... Aha, ja tu mám neplávajúcu, ale... To. Podlahu. Boha. Dobrá. Som sa zlakol, že sa zase otvorili. Neotváraj sa. No, dobrá. No, posekáme zase drevo. Ty koksa. Toto je asi Toto je asi ten najlepší server. Či zase server, áno. Áno, server. No. Keď toto je svet single player a toto je asi najlepší zase áno, server. Toto je zase asi najlepší svet, lebo tuto toľko veľa ťažím, zase sa mi ťažím drevo, lebo nikdy som ešte toľko sa asi nenaťažil dreva. Že tak. Čo som chcel, ok, už viem. Tak. Dobre. Minecraft logika. No. Nie, ja toto nazvem tak, že to je moderná doba, že proste vykopete nejakú jamu pod vašou postelou a proste vám takto začne levitovať. Juj. To by som chcel vyskúšať a tak by to išlo. Dobre. Áno. Teraz mi aj praskne tá lopata. Juj. Aj dvere, áno, prečo nie? Prečo nemôžu dvere držať, jak táto tu pripravili postel? Dobre.
Aha, ja mám nápad! Haloši, ja mám nápad. My tu dáme normálne, že hlinu a potom tu bude ona ako koberec. Ha? To bude fajne. To bude také dobré. Haha. No. Jo, to bude vyzerať tak húšie. Jo. Aha, tu som si zabudol dať toto. Dvierka naše krásne. Tada. Fuj, sú strašne škaredé. No, čo som to ešte mal v pláne? Farmičku máme postavenú, podlahu máme postavenú. Aha, ísť do toho. Do toho. Ešte sa vykokcem dnes do tej jaskyni. Takže to môžeme ísť aj teraz rovno. Asi spravím aspoň nejaký armor na obranu, botičky aspoň. Tak. A môžeme ísť. Máme torčky, máme meč, máme krompáč, čo nám viac si chýba. No. Tak, aj bloky máme, už som toto si myslela, že nemáme bloky. Preto som sa zastavil. Tak, OK. Tu máme hneď aj uhlie. To teraz aj potrebujeme. Keď toto bude slepá ulička, tak ja neviem, čo spravím. No, toto vyzerá na veľkú jaskyňu. Kúsok. Aha, toto niečo bude podľa mňa. Aha, mne sa tam niečo stalo? Asi sa mi niečo stalo, ale tam niečo tak prebehlo. No nič, dobrá. Ideme. A ďalšie železo. Počkaj. Aha, sa mi stalo, že počujem lávu, ale nebolo to tak. Haló, haló, je tu niekto? Haló, haha. Ďalšie železo, ejha. To je dosť dobré. Tak. No, teraz môžeme ťažiť. Aha, tu je. A inak ten kamoš, čo som vám ho poslal do popisku, no tak on sa volá aj Kelon XX. Ten Fireska, alebo tak nejak. A tak no. A ďakujem vám, že dávate na moje toto videa lajky a za pekné komentáre vám ďakujem. A môžete si ma aj pridať na Skype a niečo natočíme spolu, áno? Prepáčte, to bol môj pes. Volá sa Toby. Toby, to je tiež náš spolužiak, ale to nemôžete nikomu povedať, hej? No, dobre, tu je ešte asi dve kúsky, či? Áno. Ejha, 25 ironu, čo je dosť dobré, a tu je ešte iron. Tak, vyťažíme ešte aj to uhlie. Ja som nevykopal ten kúsok. Tak. OK, idem naspäť. Aha, dobre. Nie som slepý patron, ale všimol som si to. Ten iron. Takto. Ja to ide nejak divne, nie? Pozrite. Hop, čip, hop. Dobrá. Tak, teraz. Takže teraz si vykopeme uhlie. No. Takto.
viem tak rozprávať, ale to... Potom si aj kúpim nové sluchátka, aj nový mikrák, takže už ma budete počuť lepšie a nie ako malého kida. Yes, konečne. No aj keď som kid, ale tak už ma budete lepšie počuť, lebo toto sú proste sluchátka, no neuveríte skade, to sú sluchátka z Teska. Z Teska, opakujem, veľká kvalita, ty kokso. Júha. Normálne z Teska som ich kúpil, lebo som nemal čas, ale to proste tak no. Ale kúpim si iné. A tie už budú značkové a tak. Myšku mám tiež dobrú, aha, Zonboard. Počul som ho. No, môžeme si tu spraviť rovno aj schodíky. Takéto fajnové. Haló? Haló? Je tu niekto? Haló? No čo je? No kráva, no s tebou som sa rozlúčil v minulom parte. Dobre. Tak. No, páči sa ti to zombík. No, pri mojom byte, ktorú proste už viete čo, no, ktorú postihol Milan Košut, keď to stával proste. To divné stvorenie. No, dobro. A môžeme ísť spať. Ježiši, skoro. Hej. No, a spíme. Ježiš Maria, no spí. Horti. Horí, ohník. Jaj, aha, creeperovia, traja creeperovia, ojojoj, pozor. No. Hej, creeper, chceš? Poučíme sa, ha? Chcete? Byťte sa oňho! Aha, tak nič. Pomoc. Wow. Tak. Iha, pozor. Skoro vybuchla atomová bomba. No, už sa stalo. Tá. Bože, creeperovník, prečo si taký blbý, že mi tu odpáchneš? Jo, není fér. Tak, kde je diera? Není diera, haha. No. To jak bolo vidno, jak sa to jak sa to vygenerovalo. Kde si zombák? Čo v nejakej džúre? Kde? Oj. Tu? Možno. Haló? Nie nikto. A ja teraz tu vyšliapať. No. Takto. Takže farmičku máme, podlahu máme, proste do jaskyne už sme išli. Dáme si vypáliť uhlie a potom máme ešte mäsko. Joj, tak to... Kde sú? Tu, pod mojím domom. S týmto tu. No. Kašľa na to. No tak, keď sa vám video páčilo, no tak nezabudnite dať like, odber alebo pekný komentár a vidíme sa u ďalšieho videa.
Takže čaute.